Takže milí priatelia, ja vás srdečne vítam na druhej časti nášho dnešného podujatia pri príležitosti 80. výročia Slovenského národného povstania pri spomienke na pána Jana Bezrovka. A v týchto chvíľach, alebo teda o malú chvíľu, budeme odhaľovať pamätnú tabuľu tejto významnej zvolenskej osobnosti a tiež si uctíme pamiatku tých obyvateľov nášho mesta, ktorí sa aktívnym spôsobom zapojili do prípravy a priebehu konania. Ešte raz medzi nami vítam pána primátora mesta Zvolen Vladimíra Maňku. Vítam vnuka pána Jana Bezrovka, pána Juraja Bezrovka. Dobrý deň. Vítam poslancov mestskej časti nášho mesta, Jarko Stehlík a pani Harvajová. A samozrejme ešte aj pán viceprimátor sa k ním pripojil dneska, takže sme tu teda v peknom počte. Dámy a páni, stojíme pred bývalou budovou hotela Centrál, na rohu ktorého mal svoj obchod s tovarom pán Jan Bezrovk. Tu, nedaleko na Višňovského ulici, v tejto uličke aj býval so svojou rodinou. Ten dom stojí dodnes, ako sme ho mohli vidieť aj na prezentácii na Zvolenskej radnici. Sme teda v podstate na mieste, kde žil a pracoval, kde sa stretával s ľuďmi a kde vykonával svoju podnikateľskú činnosť. Videli sme takisto aj krásne fotografie dobové, kde je odfotený pred svojim obchodom na motorke, alebo teda, keďže tu mal ten obchod, mal to aj názov Bezrovk. No a v súčasnosti treba povedať, že tento penzión je v súkromnom vlastníctve pána Milana Urbana, z ktorého ale láskavým dovolením sme vlastne umiestnili, alebo môžeme umiestniť, tu je aj pán Milan. Pozdravujem vás, srdečne vás vítam, môžeme zatlieskať. Z ktorého láskavým zvolením vlastne teda môžeme túto pamätnú tabuľu tu inštalovať a vlastne bude slúžiť všetkým zvolenčanom a návštevníkom mesta. Ďakujem ešte raz. No a ja by som teda pán primátor opäť poprosil o také krátky príhovor, skôr ako teda odhalíme túto spomínanú pamätnú tabuľu. Ďakujem pekne, milé dámy, vážení páni. Chcem sa vám poďakovať, že ste sem dnes prišli a tí, ktorí ste neboli na radnici, pred chvíľkou sme vlastne odovzdali čestné občianstvo in memoriam Janovi Bezrovkovi, ktorý žil v rokoch 1900 a 1945 alebo 44, sami nevieme, že či to bolo 44, lebo vtedy ho vlastne zatkli, mučili a popravili. Chcem sa poďakovať pánovi inžinieru Mičovskému, pani magisterke Milanovej za iniciatívu, ktorú vlastne už vyvíjali niekoľko rokov. A takisto je tu pán viceprimátor Zduč Časný, sú tu pani poslankyňa Arvajová, pán poslanec Stehlík. Chcem sa poďakovať vám, ale aj ostatným poslancom, že bolo to spontánne a jednoznačné, že vlastne poslanci odsúhlasili čestné občianstvo Janovi Bezrovkovi. Jan Bezrovk bol vynikajúci športovec v rôznych športoch a bol to človek, ktorý mal silný charakter. A ten svedčí aj o tom, že hoci vedel, že čo ho čaká, ako ho zatknú, keď robil spojku medzi partizánmi a vlastne občanmi, vedel, čo ho čaká, ako ho zatknú, tak nakoniec, bohužiaľ, sa to aj naplnilo, že ho zatkli, vypočúvali, múčili a zavraždili. Ja som veľmi rád, že dnes odhalíme vlastne túto pamätnú tabuľu. Chcem sa poďakovať, že to budem môcť odhaľovať s Jurajom Bezrovkom, jeho vnukom a sú to jeho pra, povedz koľkokrát. Povedal svoje meno, koľkokrát si pra? Dvakrát pravnúk svojho prapradeda Jana Bezrovka, ktorý by bol určite hrdý a ak sa na nás pozerá, tak sa veľmi teší. Dneska sme sa troška ani slzami ubránili, je to tak vlastne, ale ja som veľmi rád, že táto tabuľa bude pripomínať tohto človeka a som veľmi rád, že pred niekoľkými dňami pán Mičovský, vy ste odhalili pri druhej budove, lebo on vlastne tu prevádzkoval obchod, ale mal ešte jednu budovu, bývalé Osivo, kde je tabuľa tento týždeň druhá, kde vlastne tieto tabule nám budú pripomínať jeho život. Je tu aj QR kód na tejto tabuli, kde keď si to dáte tam svoj mobil, tak vám bude môcť si prečítať, čo všetko, ako žil a čo všetko vlastne urobil. No a teraz ja by som možno s Jurajom a s týmito dvomi mládencami, prapra vnukmi, odhalili túto tabulu. A ešte raz chcem sa poďakovať aj pánovi Urbanovi, že naozaj láskavo ste nám dovolili, že tá tabuľa tu môže byť. Ja si to veľmi vážim a verím tomu, že nám to možno pomôže aj to, že aj nejakí zákazníci navyše sem prídu, ktorí si budú chcieť tieto veci naozaj pozrieť. Ďakujem pekne.
Možno ešte také symbolické slovo, pán Juraj, od vás by sa patrila, keďže stojíme teda pred tým obchodom. Je to taká možno aj trošku nostalgia, že určite by ste si niečo kúpili, keby teda sa dalo teraz, aj možno pre svoje deti. Takže poprosím aj vás o pár slov. Ja chcem predovšetkým veľmi pekne poďakovať všetkým obetavým ľuďom. Oni vedia, ktorí sú to. Ja ich nebudem menovať, dnes tu boli menovaní veľakrát, ktorí sa ozaj zaslúžili o to, že tu dnes stojíme a že odhalíme túto tabuľu. To je asi všetko. Tak teraz nám už nič nebráni, dámy a páni, aby sme odhalili pamätnú tabuľu Janovi Bezroukovi. Ja len pripomeniem, že návrh žulovej pamätnej tabule pripravili Mária Gálová a Ivan Gál a jej realizáciu zabezpečila firma Designy SRO zo Zvolena. Páni, chalani, je to vo vašich rukách, ak teda dočiahnete, výborne, poradíme si a ideme ťahať spoločne. Dámy a páni, pamätná tabuľa pánovi Janovi Bezroukovi v tejto chvíli slávnostne odhalená. No a ja len pre tých z vás, ktorí ste ďaleko, prečítam, čo je tu vlastne napísané. V tejto budove mal v prvej polovici 20. storočia svoj obchod lyžiar a všestranný športovec Jan Bezrouk, aktívny účastník Slovenského národného povstania, ktorého hrdinský príbeh je vzorom ľudskosti a odvahy. A tam je už aj spomínaný QR kód, ktorý po načítaní vašim telefónom vám priblíži osud a život tohto významného človeka. Ako tu už bolo povedané, a je to aj pán Mičovský, ktorý odhaľoval pamätnú tabuľu na Sokolskej ulici v dome u Kulichov v priestore dnešného areálu spoločnosti Osivo, tak tam odhalil tiež pamätnú tabuľu, pretože ako už bolo povedané, pán Bezrouk tam mal tiež obchod a tá je z výtvarníka Fera Guldana. Dámy a páni, takže druhá časť nášho dnešného podujatia je úspešne za nami. Som veľmi rád, že mesto Zvolen si uctilo takúto významnú osobnosť, ale ešte zďaleka nekončíme, pretože opäť sa prenesieme kúsok ďalej, ako sme začínali, do parku železničiarov a pripomenieme si aj ich osudy a ich padnuté životy za našu slobodu. Takže ja vám v tejto chvíli pre toto miesto ďakujem a poďme teda k pamätníku železničiarov, kde si opäť uctíme obete Slovenského národného povstania a zavraždených druhej svetovej vojny. Tak ak chcete ináš nejakú spoločnú...